пришло страшное горе. При вылете из Ярославля на матч «Динамо Минск» разбился самолет. Keby som nenavštívila to miesto, kde Pálko zahynul, tak viem, že by ma to prenasledovalo do konca života. Vedela som, že to budem musieť jedného dňa urobiť, len nevedela som, že kedy. A vy ste za mnou prišli presne v čase, keď mi začalo byť po veľmi dlhej dobe ako tak dobre. Lebo tá myšlienka je krásna. Urobiť o ňom taký spomienkový film. Priemerná rodina. A športoval, no to som športoval len ja. No a to som mal dve dievčence a Pala. Takže ja som najstaršia, potom Palo a najmladšia. V zime náš otec nám vždycky vedel spraviť také mantinely zo snehu a tam nám napustil vodu a sme čakali teda s korčulami, že nám tá voda zamrzne a tam chodili sme s kýblami. No, tam keď to zamrzlo, tak sme už potom v podstate celý panelák tam akože chodili korčulovať. Bolo také veľké parkovisko pri našom dome. Hokej, fotbal. Sa hral asi každý šport, čo sa mohol. Nohebal, futbal, hokej, čo? Aj guličky. Kto s čím prišiel, tak to sa hralo. Mili Stemferovci a Loncovci. To boli party, ktoré boli dokonca, akože boli kamarádi. On bol zo stredného vchodu, my z prvého. Ako to nebolo ak tedy, že mobily. Kto vyšiel prvý von, tak všetkým pozvonil a už sa išlo. No jasné, že Pálo vždycky tam bol najlepší. A nikto nechcel hrať proti nemu, lebo tam bola jasná prehra, hej. Všetci, ktorí sme mali hokejky, naházali sme do stredu kopy, jeden si zavrel oči a podvádzali sme samozrejme, kde bola jeho hokejka, tak tam sa házali tí, ktorí sme chceli hrať s ním. Hrali sme hokej, 3, 4, 5 gólikov, išiel domov, stiahli ho, hrali sme, vyrovnali, zakričal z balkona, jak sme na tom, remíza, zbehol dole 2-3 a išiel znova domov. Čiže... On nevedel prehrať, to asi to bolo... on proste víťazný typ v čomkoľvek. S tým som najprv začal s fotbalom, len raz ho nezobrali hrať. Sedel na lavičke, nastúpil až druhý polčas a preto sa nejak urazil, nahneval a prišiel hrať hokej. Dedo mu kúpil korčule a sa vydarilo. Bol to chlapec, ktorý prišiel neskoršie na ľad.
pretože už ostatní trénovali jeden rok, ale s tou hokejkou vedel veľmi dobre narábať. Dokázal prihrať tom, komu chcel a dokázal vystreliť tam, kde potreboval. Mama robila v obchode, otec teda robil v ZTS-ke, takže ja som mala všetku tú zodpovednosť. My sme ich držali nakrátko. Keď raz není disciplína, tak potom nemôže byť nič. Nám stačilo, keď sme sa na neho, keď sa on na nás pozrel, tak sme už vedeli, čo máme robiť. Jeho otec ho viedol k tomu, aby bol z neho športovej špičkovi, no a on išiel v jeho šlapách, ako jeho tatko dokázal vo fotbále veľa, no tak videl v ňom vzor a išiel po hokejovej stránke po ňom. Ja som to vnímal asi tak, že Paľo bol tatkov diamant, taký vybrúsený. No, bol veľmi kritický na ňo, dá sa povedať, v každom smere, pretože Paľo bol hráč, ktorý sa chcel silomocou presadiť. Na niečo to bolo dobre určite a to bolo, že Paľo to dokázal. Viac menej aj vďaka nemu to, čo dokázal. Žiak, ze začiatku dobrý, a potom už to bolo také priemerné, ale štyrky nemal, trojky. Ja som Paľa poznala ešte predtým, ako sa vlastne dostal ku mne do triedy. My sme vlastne vyrastali v jednom paneláku, boli sme susedovci, čiže ja som ho už vtedy som si ho zafixovala ako živé dieťa, ktoré proste všade, kde bola lopta, kde bol rozruch, kde bola sranda. Mávali pondelok tréning 5, útorok 6, stredu 7, štvrtok 8. On išiel s každým. Ráno o 6 na lad, potom s tou mokrou hlavou na bicykli hore Dubnicou. V obchode, kde mama jeho robila v lahvodkách, tam si zobral svačinu a bežal do školy, takže... A potom zás na štadión. A na to všetko teda nemôžem povedať, že by mu niečo išlo zle. No veru, ja vám poviem, že pravdu, že ráno mu sestry písali úlohy. Lebo nemal kedy. Koľko razy prišiel domov, tak mi ešte nadal, že nedostal jednotku, ale dostal 1-. No a keď už boli starší osmaci, tak sme boli na jednom krásnom výlete v Prahe. Ráno som ich išla budiť a prídem do chatky, kde spali 4 dievčatá a našla som tam Paľa. Viete, no tak sme sa tak báli, ak Paľo, predsa no, už máte svoj vek, už eventuálne mohlo by aj k niečomu prísť a tak. No sme tu už takými oklukami, ako či náhodou, čosi. On sa tak pozrel na mňa a hovorí: ale pani učiteľka, veď oni tam boli 4 a ja iba sám. Každý ho mal rád, každý chcel byť v jeho blízkosti. Proste spala od mala, vyžarovalo niečo, čo priťahovalo ľudí. Každý sa dobre cítil v jeho blízkosti. Ja som Paľka vnímala ešte predtým, ako sme sa stretli. A to on nevie. Som nikdy nepovedala. Lebo on chodil vlastne pešo z jeho paneláku na zimák a musel chodiť okolo nášho. Tam nebola iná cesta. No a ja vlastne väčšinou som bola vždy niekde pred pančákom, ako nejaká 15-ročná. A on keď kráčal, mi sa strašne páčil. Som si to vždy chcela nechať proste pre seba a keď sme sa už potom naozaj zoznámili, ja som stvárila, že však ty si bol ten, ktorý sa chcel so mnou vlastne zoznámiť. Som to nechala vlastne, že vlastne na ňom, že on bol ten iniciátor, ale v podstate bol iniciátor, ale on nevedel vlastne, že ja už som si ho vyhliadla dávno predtým. My sme sa tešili na tie soboty, nedele, keď on hrával zápasy a keď chodili na turnaje, tak to sme už od pondelka prosíkali, či nás na ten turnaj zoberú. Mama ta ešte v noci vysmažala rezne, takže my sme vlastne chodili všetci.
Vždycky chodil domov s nejakou cenou za najlepšieho útočníka, hráča. Lebo my sme vždycky vedeli, že on tam bude najlepší. No. A že vždycky niečo vyhrá. No. Veľké veci tu robil s tatkom, keď hrávali proti sebe tenis. Ja som chcel vyhrať, on chcel vyhrať, nič som mu nedal zadarmo. No rakety lietali tam do trávy, tam do trávy. 40-15, žiadne 40-15, 40-40, je to remíza a ideme ďalej a hráme. A čiara, nečiara, bum, volali susedov, či nech idú pozerať, je out, není out. Každý chcel vyhrať, či tatko chcel vyhrať, Paľo chcel vyhrať. Proste ani jeden nechcel prehrať a nasratí obidva. Obidva ešte domov a nebavili sa spolu. A nebavili sa. Nedal som mu vyhrať ničom. No ale potom mi to vracal aj z úroky. Bolo tu hokejové centrum, ako Dukla, ako vojenský tím. Sme v Trenčíne. A ten je športovej verejnosti známy najmä vynikajúcim hokejom. Z tej Dubnice, keď niekto došiel do takéhoto tiež ako veľkomesta, keď sa povie v tej dobe, no tak bol tu ako taká stratená ovečka. No. Téma vlastne, keď prišiel ako 16-ročný do Dukly Trenčín, ako veľmi talentovaný hráč, v podstate sme vytvorili nejakú takú mini partiu mladých chalanov. Tam sa udiala obrovská generačná výmena a veľa hráčov odišlo. Hral 3. peťku ako 16-ročný, takže na ňom bolo vidno, že je veľmi perspektívny. Puku sa dostal Demitra a Delovkov zvýšil na 3-1. Som to videl na tom chalanovi, že je to úplne niečo iné, korčuliarský pohyb ako tie ostatní chlapci. Proste každý na ňom videl, že bude jednoho dňa hrať NHL a to sa aj potvrdilo. Na nič sme nevedeli v podstate, čo tá NHL je, iba sme vedeli, že existuje a že tam hrajú najlepší hráči sveta. Boli sme, dá sa povedať, veľmi naivní. Zrazu v našich tínedžerských rokoch sa vlastne otvorila obrovská príležitosť pre nás ako pre generáciu ísť a presadiť sa to, čo možno predchádzajúce generácie nemohli urobiť. Tak on, však viete, on tu dlho nebol. On odohral tie zápasy a potom vlastne tam to hrozilo aj vojnou. Sezóna pre mňa skončila, teraz väčšinou myslím na to, čo teraz bude. Ja sa hlavne chystám do tej Ameriky a uvidím, ako to dopadne. Pamätám si, ako sme obidva podpísali svojho prvého agenta, Richa Wintera, ktorý tam ani neprišiel osobne, ale poslal tam svojho zástupcu, ktorým bol Mira Heniš. Ten nám pohovoril čo a ako a že aby sme sa nebáli. A pri aute sme podpísali kontrakty s novým agentom, ktoré sme nikdy nestretli, nikdy sme ho nevideli a v podstate to bol len sen. Niekde sa dostať a čokoľvek by hocikto povedal, čo treba urobiť, tak by sme to urobili v tej chvíli. Viete, my sme sa aj o neho báli, lebo on ako do 18 rokov ako bol doma s rodinou, no a teraz ide sám do sveta. To bolo tak, že mňa kamoška zavolala na zmrzlinu a to bola zmrzlina v Dubnici, kde sa všetci vlastne tak akože stretávali. No a ja som s ňou bola na jednej strane cesty a Paľko stál cestu. No a ja som sa tvárila, že vôbec sa na neho nedívam akože. A on sa na mňa zrazu zadíval a on bol s takým kamarátom, ktorý poznal aj mňa. A on vyslal ako takú spojku toho kamaráta, prišiel za mnou a hovorí, že Paľko sa pýta, že či by som s ním nešla na tenis. Samozrejme, vnútorne som akože vedela, že totálne idem, ale akože tvárila som sa, že ma to nejako akože, takže porozmýšľam. No a samozrejme, akože som povedala nakoniec, že áno. A jak som si sadla do toho auta, v živote sme sa nerozprávali predtým a zrazu som sedela pri ňom. Ale mne to bolo tak prirodzené a myslím si, že aj jemu, tak jak vlastne som sa celý život pri ňom cítila, že dobre. Že bez rečí, bez hocičoho, on bol proste, on niečo vysielal, že som sa pri ňom cítila neskutočne dobre. Že tak som chcela proste zostať. V podstate celý ten týždeň, od pondelka do piatku, sme sa každý deň stretli. Vždycky prišiel za mnou a sme vždycky niekam išli sa prejsť alebo tak a sme sa rozprávali. A bolo mi s ním super. A proste bola som už aj zároveň nešťastná, lebo som vedela, že už vlastne on odchádza a vedela som, že ho neuvidím. Že ho neuvidím minimálne 9 mesiacov. On bol taký, strašne sa mi páčil. Proste.
ekipa, ja som bola zvyknutá na to, že fakt sa starali o mňa. Odišiel ako taký chalan, ktorý fakt nevie nič robiť, len hrať ten hokej. Yashin rolled it in front, block, in front again, block. Dimitra scores! Bol veľmi šťastný, keď sa mu darilo na začiatku v Otave, hral s Yashinom proste ako mladý chlapec a strieľal góly. Pracoval pre St. Louis Blues a mojou hlavnou úlohou bola Európa, majstra sveta, pozerať sa na talent, ktorý tu najek. Bol som na hokeji a hrali sme s Otavou. A upútal ma tam nejaký hráč, hovorím, kto je ten hráč? Nebol často na lade, ale keď bol na lade, proste to malo hlavu a petu. Vždy niečo vytvoril. P. Dimitra, Dimitra, hovorím, čo to je? Tak keď som načal hlbšie do štatistik, vidím, že Slovak, hovorím, wow. Ja som odtedy začal študovať situáciu aj v Otave, u nás absolútne som začal ňom rozprávať. Zrazu si, neviem, či zlomil kotník alebo nejaké také vážne zranenie. Ja si zlomil nohu, ako a 3 mesiace myslím, že marodoval. To ho totálne pribrzdilo, odišiel, vlastne poslal ho na farmu. Nechcel prehrávať, on stále chcel víťaziť a tým pádom aj toto mu pomáhalo k tomu, že on sa zatiaľ a išiel tým, že musí to dokázať, že sa dostať do toho prvého mužstva. Koľko razy domov telefonoval, že ja už sa vrátim, ja jen to, ja toto. Hovorím, však si vedel, čo ti sľubujú, vojnu a Topoľčany. A potom povedal, tak sa nevrátim, tak ešte skúsim. Poznali sme sa vlastne 2 roky a po tých 2 rokoch, keď sa ocitol v Las Vegas, mi zavolal, že on to tam absolútne nezvláda a že či by som priletela za ním. No a tedy začal problém aj s rodinami. Zásadne boli proti, jedna strana, druhá strana. No oni sú študovaná rodina. To je samý inžinier, samý doktor, učitelia. Oni si dosť potrpeli, akože aby aj Majka mala takéhoto. Pálkovi rodičia prišli ku nám, ja si to presne pamätám, sedeli v obývačke. Naši, jeho rodičia, úplne scénka jak z filmu. Čiže čo to tí dvaja idú robiť? Ona by mala byť na Vysokej, venovať sa štúdiu, kde ona bude leteť. A my sme zase, ja Kováč, manželka, predavačka. Je úplne na začiatku a on sa musí sústrediť len na hokej. Ja ho tam môžem ísť rozptýliť a všetko je v háji celé roky. Driny sa pripravoval na ten moment, hej, že v ktorom sa ocitol teraz? Paľo nemá dochodenú ani priemyslovku. On, jak išiel do Ameriky, tak prerušil štúdium 3. rok a 4. nemá spravený ako maturitu. Tá porada ich vlastne bola úplne zbytočná, pretože my sme si tak urobili po svojom. On si vybral, on s ňou bude bývať, on s ňou bude žiť. Tak ja som letela za ním do Las Vegas, tuším, že na 2 alebo 3 týždne. Konečne sme boli vlastne tak sami spolu, lebo predtým sme boli furt len, že na nejakom rande. On sa ocitol presne tam, kde vlastne sa hokejista nechce ocitnúť. Ja som prišla na zimný štadión v tom Las Vegas a tam bolo asi 10 ľudí na zimáku počas toho zápasu. Keď som odchádzala z Las Vegas, mi povedal, že možno za chvíľku som doma, lebo ak tu sa nič neudeje, behom mesiaca ja balím kufra. Proste konečná, že toto nemá vôbec význam, že pôjde hrať do tej Európy. On vedel, že má na to, aby hral tu NHL, pretože aj tú farmárskú súťaž viac menej viedol. Tohoto chlapca my musíme dostať do St. Louis Blues. Však Palo mal takmer 2 body na zápas. Však to je trestuhodné nevšimnúť si a nedá takýmto chlapcom riadnu príležitosť. Pierre Gauthier sa volal jeho generálny manažer. Hovorím, Pierre, ty nemáš pre ňo miesto. Kedykoľvek zavolaj nám. Keď budeš cítiť, my ti dáme za ňa dobrého hráča. Farmárske zápasy nebývajú nejak sledované alebo respektíve vysielané. Zrovna tento zápas bol vysielaný normálne na americkom športovom kanáli. On tam hviezdi. Tak odohral asi najdôležitejší zápas svojej kariéry. Vtedy v podstate si ho všimli zo St. Louis. Well, if anyone was looking at Dimitra as a scout, there's a number of them here. There's a people from Toronto and St. Louis watching this game.
A jedného dňa som bol s manželkou v obchode, málo kedy chodím v obchode, zrazu mi zazvoní telefon. Pri telefóne Mike Keenan. Hovorím, Mike, hovorím, what's up? Hovorí, Peter, máme možnosť dostať Pala Demitru. Hovorím, prosím, no skoro mi ten telefon z ruky vypadol. Tak viem, že som mu povedal, keď chcú greckého ale ešte a pol mužstva, tak nie. Ale keď niečo iné, tak okamžite, Mike, okamžite. On mi hovorí, že chcú Kristera Olsona. Tak tomu sa hovorím, prosím. Bol úplne šťastný, pretože na to čakal. Viac menej skoro 3,5 roka. My sme mali vhodného trénera. Sú tréneri, kde by sa on neprezadil. Nie každý má vzťah k tomuto európskemu poniatiu, nie každý rozumie a ocení tie kvality, ktoré Pálo a dobrý hráč do hokeja prinesie. Teda tú tvorivosť plus srdce, charakter a tú schopnosť vytvoriť z ničoho niečo. Mal veľmi málo hráčov. Pálo to mal. Alebo on proste taký hokejový genius. Tam zažil aj vlastne tie prvé kontakty s tými hviezdami, ktoré vlastne predtým on obdivoval viac menej z diaľky. Pre ňo to bolo vlastne americký sen. Keď sme prišli vlastne na to letisko, keď sme došli do St. Louis a niekto tam zahlásil, teraz fakt neviem kto, že ako my prídeme do Ameriky a prvé čo je, tak hneď tu vidím limuzíny. To by som strašne chcel vedieť, pre akých blbcov prišli. A to sme vlastne boli my. Demo mal myslím, že vydarenú sezónu, myslím, že dal vyše 20 gólov a hral prvých dvoch peťkách. Zmena prišla v playoff ten rok, vtedy ma vlastne tréneri dali do centra k Demovi a dali sme pár dôležitých gólov a na svojej sezóne sme začali hrať spolu. Každý v tom útoku si hľadá tú svoju rolu, ktorú má a ja som vedel, že Demu stačí dať puk a snažiť sa niekde otvoriť, urobiť mu miesto a on vedel vymyslieť s tým pukom neskutočné veci. V tých časoch sme hrali taký hokej, ktorý sa hrával v Európe, ktorý potom som už nikdy v NHL nehral a už asi nikdy ani nebudem hrať. Vtedy sme hrali taký európsky hokej v Amerike, že vlastne sme si nahrávali a proste dávali sme krásne góly aj do prázdnej brány. Demitra nahrávka, Demitra gól, Hanzuš nahrávka, Bartečko gól. Veľakrát proti nám sa snažili dať najlepšie peťky superov, aby nás prinútili brániť, ale nám sa vtedy najlepšie hrávalo, lebo vlastne tí najlepší zase nechceli oni brániť, takže keď sme ich my zavreli do tretiny, tak nevedeli, čo majú robiť. Keď sa bavíme s Mišom Hanzušom a s Luvom Bartečkom, tak povedal, že to boli ich najkrajší hokejči, aký kedy hrali, tak asi vedia prečo, lebo Pálo ich potiahol. Bol to môj druhý rok v cudzine, ešte stále som nevedel úplne po anglicky. Sme sa ho tak ako keby ujali, sme boli hrozne radi za neho, že ho máme a on bol zase rád, že má on nás tam. Ako keď spätne na to myslím, to boli naše vlastne najkrajšie roky. Demo potreboval jeden bod na to, aby mal myslím, že $500,000 bonus na spoluhráč Scott Young. Potreboval myslím, že jeden gól do 25 gólov a tam by mal on takých 300,000 bonus. Išli 2-1, brána bola úplne prázdna a Palo bez nejakého mihnutia oka určite by dal ten gól, lebo bol blízko brány a proste mohol vystreliť, ale on vedel, že ten kolega jeho potrebuje gól, tak on mu to nahral. Scott Young aj vystrelil, ale ten jeden bek sa k nemu nejako vyrútil a vyrazil ten puk a gól nebol. Puk skončil v rohu a vlastne obidvaja mali po obrovských bonusoch. Tak on mi na to povedal, ja som vôbec nad tým ani nerozmýšľal. Ja som rozmýšľal nad tým, aby to bolo čo najlepšie, aby sme vyhrali. Proste ukázal aj v tomto momente, že aký on bol človek. Ešte som sa stal tým viac menej známejší, ako keby, že dám gola do prázdnej brány a cíl by som sa oproti tomu zle, že som nenahral s tomu spoluhráčovi. The Lady Bing Trophy
sportsmanship and gentlemanly conduct. Led the Blues in scoring and assessed only 8 penalty minutes. Pavel Dimitra from the Detroit Red Wings. Nicholas Lidstrom. Timu Selanne. Anaheim Mighty Ducks. Hokejový reprezentant Pavel Dimitra, ktorý včera odletel s otcom do Toronta, sa dnes nečakane opäť objavil doma na Slovensku. Manažer, čo sa nám staral, tieto všetky letenky, ak to zle zajednal, ako na včerajší deň nám objednal letenku cez Londýn, ale vlastne nezistil, že my vlastne potrebujeme aj víza, lebo sme tam mali prestupovať. Moju letenku nejak domýlili, takže moja letenka vôbec ani neprišla do Viedne. Pavel Dimitra, St. Louis Blues. Žil si tú cenu, ktorá bola asi tá najvyššia cena počas jeho kariéry, tak on si ju nemohol ísť vlastne vyzdvihnúť. He's one of the boys and one of the guys, and I'm sure he'd love to thank his teammates, his fellow linemates of the Slovakian unit. Had a great year together, Michael Hanzus and Lubas Barteko. Pavel had a great year for us. We dearly missed him in the playoffs, but it's well-deserved, and I'm proud to accept it on behalf of him. Thank you. To number 38, Pavel Dimitra. Demo sa zranil asi 10 zápasov pred koncom a rozpadol sa nám útok a tam to bolo presne vidno, že on bol ten, kto tvoril ten útok, lebo potom sa nám už až tak veľmi nedaril. Na ďalší rok ku koncu sezóny mňa tradovali. My sme boli úplne zúfali. Úplne sme, to bolo strašne, to bolo také celé smutné. My sme tedy boli celý deň ticho a... Bolo nám všetkým ľúto, že tie časy, ktoré boli, skončili. Kebyže podľa mňa, tak ja by som čo najradšej hral s nejakým Slovákom znova Peťke. Akože je to určite rozdiel hrať so Slovákom ako s nejakým Američanom. Keď vlastne prišiel Kit Tkačuk namiesto nich, Pálko mi hovorí, že sa s ním ani baviť nebudem, akože proste normálne sa s ním neprehovorím. Yeah, it was weird. You know, obviously the first impression was, you know, he was pretty upset because it was two of his really good buddies were sent to Phoenix for me. Kid nám potom hovoril, Ježiš, to mi trvalo, kým ja som vedel, že sa s ním musím skamarátiť a potom nám pôjde aj hokej. A presne to tak bolo. Once he got to know me and once I got to know him, you know, it pretty much clicked right off the hop, and then we were spending dinner and spent a lot of time with each other, so yeah, at first it was a little rocky, but then it was solid. Wide turn. Taken out now, through center, knocked down Dimitra onside. He's playing perfectly. I played against Pavel for a couple of years, but you really didn't know him, how good he was on the ice, until you saw him every day at practice. And, you know, it just clicked. I think it was good for both of us. Pass first mentality. He never liked to shoot. The coach would get mad at him in practice because he'd always try to feed me the puck. Hands it off to Tkachuk. Dimitra. Tkachuk scores! Keith Tkachuk. He was the most unselfish guy. He would almost pass the puck too much, you know, and you don't see that in a lot of players, you know, in nowadays especially. They noted that big rebound. Tkachuk in, wait, shoot, score! He was just a fun guy to play with, you know, but more importantly, off the ice. Kid bol strašný humorista a jeho humor totálne ladil s Pálkovým humorom. To bola totálna chémia, oni dvaja. Ja som povedala vždy, že on keby bol žena a ty si chlap, tak ja som akože odpalkovaná. I'm just blessed, you know, the game of hockey allowed me to become, you know, best friends with a guy from Slovakia. Mu dával také rady, on mu proste rozprával to, čo Pálovi nikto nikdy predtým nehovoril, napríklad do rodine. We're teammates, friends, you know. Not gonna miss them. Prišiel Pálo dozešívaný domov, neviem koľko štichov na tvári, a hovorí, no ja už sa musím oženiť, lebo som tak škaredý, že ma nikto nebude chcieť.
Ja už som mala rozlúčku so Slobodou za sebou a on si to naplánoval na ten víkend, týždeň pred svadbou. Ja som hovorila, že prídu za mnou kamarátky, my pôjdeme asi na pohodu, viac menej budeme tam. No a Pálko mi povedal, že dobre, ja idem s chalami do Nemšovej. No a tam vznikol strašný prúser v tom, že ja som prišla do podniku, kde zrazu som zistila, že sú všetci vlastne tí chalani. Tam bola taká, ako taký box a tam bol Pálko a boli tam aj nejaké baby samozrejme. A ja hovorím, a ty tu čo robíš? On hovorí, čo robíš ty tu? Akože úplne vytočený bol na mňa, že čo tam ja robím? A ja som vysvetlila, že však si mal byť v Nemšove, on že čakala, sme sa akože presunuli. Ale ja som zároveň bola naštvaná, čo tam robia tie baby, keď akože, ako však ja, ako, proste zle, hej? Ako bola som tak vypoklonkovaná, ale nie, že mi to bolo povedané, že odiť. To všetky pohľady tých hokejistov za to hovorí, to mali normálne, že im to svietilo z tých tvári, že choď domov, že teraz je toto naše, ako, hej? No, tak ja som odtiaľ akože odišla. Vytočená jak poistka. Ja som si povedala, že ja si ho neberem. Akože len za to, že proste, ja som očakávala taký prístup, že Zlatko, že a ty si tu, a že sorry, že som ti nepovedala, ale mi, mal, vieš, mohol mi akože, ja vlastne, akože vy ste tu neni, hej. To by bolo zlé, keby sme sa akože nezobrali. To by som robila veľkú chybu, že... Lebo Cegon bol moja láska, hej, životná. Jeden z najproduktívnejších slovenských hráčov v posledných ročníkoch Národnej hokejovej ligy Pavol Demitra, ktorý v lete vstúpil do stavu manželského, bude otcom. Tak dúfam, že tých detí bude vyššie, no a medzi tými detmi bude určite nejaký syn. No. Tak to by bolo super, tak jasné, že by som chcel, aby som nejako do malého Demitru. Hlavne, aby to bolo zdravé. On strašne sa tešil na rolu otca, veľmi. Posunulo ho to do takého iného levelu, že zrazu bol manžel a otec a on sa v tom strašne našiel. Jak bol pre mňa vždy dokonalý, tak ešte viac som sa ako keby do ňa zamilovala ako do otca. Slovenskú reprezentáciu predsa len posilní Pavol Demitra. Aj napriek zlomenine palca na pravej ruke dalo vedenie St. Louis súhlas k jeho štartu na šampionáte vo Fínsku. Týždeň po začiatku šampionátu priletel aj Pavol Demitra, ktorého trápil zlomený palec. Stalo sa neuveriteľné a vlastne dostal som tú šancu, že si môžem tu zahrať, pretože predtým roky väčšinou som hral play-off a nemal som tú šancu si zahrať za Slovensko. Veľmi ho štvalo tak v dobrom, že tam nebol, keď neboli majstri sveta. On chcel vyhrať titul majstra sveta. Tak už keď tam idem, tak určite by som chcel dopadnúť najlepšie a dúfam, že by som dovedel medailu pre vlastne môjho prvého syna Lukasa. Ten rok sme samozrejme prehrali so Švedmi v semifinále. Nasledoval boj o tretie miesto o bronz proti Čechom. Tieto dve krajiny, keď hrajú, tak je to obrovská prestíž. Ale vždy nás porazili o triedu, no a my sme z toho boli nešťastní. A... No, možno niekoľko razy ani nezáleží na tom, ako skončia celkovo tie majstrovstvá sveta, ale hlavne je, že ktorý vlastne z týchto dvoch krajín, ktorá vlastne vyhrá ten daný zápas. Pavol hral fantasticky, priniesol takú sprúhu, osvieženie. Pamätám si samozrejme, keď dal Pavol ten štvrtý gól, to bolo potvrdené, lebo to bolo zostávala nejaká minúta a pol možno do konca. Strieľanú prihrávku nezachytil Miroslav Žata, na druhej strane úplne voľný Pavol Demitra! Dubnického Chovanca na 67. svetovom šampionáte nám dovoluje v tomto momente už pomýšľať na ten dotyk bronzu. Dnes odohral Pavol Demitra fantastické stretnutie. Spomeňte si na tú prihrávku Petrovi Bondrovi na gól. Je koniec! Skompletizovali sme našu zbierku medailí. Je to fantastický šampionát pre slovenský tým. Dokázali sme dolať Fínov, dokázali sme poraziť súboj o bronz, českú reprezentáciu, všetka česť našich chlapcov. Thank you.
moja podmienka bola doviesť medailu, tak som rád, že sa mi to podarilo. Aj keď som si, že to bude tam najcennejšie, ale ja si myslím, že dneska sme to vynahradili a vlastne poradili Čechov. Ja si myslím, že to je krásny zážitok a vlastne prvýkrát v histórii hokeja, takže určite to je super. Ako určite to medaila má veľkú cenu. Mal také veľmi šťastné obdobie, on vtedy mal dobrú sezónu, potom tá medaila, narodil sa mu syn, veľmi bol šťastný v tom období. On keď s niekým súťažil, tak tam bola len jedna cesta, že on musí vyhrať. On bol športový talent, on hral výborne futbal, on hral výborne tenis. Hrali sme ping-pong, hrali sme tenis, vo všetkom dominoval, on všetky súťaže vždy vyhral. On keby si zobral bejzbolovú palicu, s ktorou nikdy nehral, tak aj v tom by bol dobrý. To bolo proste vidieť, že on sa pre ten šport narodil. Je o ňom známe, čo je veľmi pikantné, že Palino hrával tenis na takej úrovni, že ku koncu ho dokázali poraziť len profesionálni tenisti. Keď už v podstate nemal supera, nemal sparinga s amatérov, tak jednoho dňa, to bolo na tom zaujímavé, jednoho dňa odložil raketu a viac ju nezobral. S ním vyhrať, tak to bol fakt zážitok. Keď sa s ním išlo o niečo hrať, tak vždy sa muselo o niečo hrať. O 10 dolárov. Hovorím, vyhral, dám ti 6-0. Ja som povedal, že nedáš. On sa musel zacvakať, no. On sa v podstate vôbec nevytáčal nad ničím, nad žiadnou situáciou, len keď prehral. Pálo, keď prehral, tak to bolo na ňom vidieť, že prehral. On sa s nikým nebavil, on sám sebe hovoril, ja som ten zápas mal vyhrať, ja som to mal urobiť. On proste odišiel sklamaný, keď prehral. Či už to bolo len strihanie, kto bude podávať, takže on už bol naštvaný, že keď prehral strižbu. Futbalisti prehrajú slovenskí a tí sa usmievajú do kamery a idú sa zabávať. Dobar. A on keď prehral, on sa nebavil s nikým. Prehral, tak bol prvý osprchovaný a prvý zbalený a už sedel v aute a tu už sme všetci vedeli, že je zle. Chcel byť vždy najlepší, tak pozbudzoval sám seba typom poď. Celá rodina sme boli svedkami v podstate toho duelu v potápaní môj brat, čiže Palkov švagor. Tak najprv išiel môj brat, ten dal nejak pod minútu, išiel Palko, prekonal minútu, potom išiel zase môj brat, prekonal Palkovú minútu niečo. A takto to išlo až do 2 minút. Môj bracho hovorí, že ale ja viem, že ešte mám kapacitu, že ešte aby som dal viac ako tie 2 minúty. Bracho vyliezol z vody a bolo vlastne, on dal nejakých 2:17. No a vlastne Pálo, ten už začal byť totálne nervózny, ale samozrejme tú nervozitu skovával. Ale ja už som vedela, koľka bije. A on začal chodiť okolo bazéna a sa akože rozdychávať a proste rozťahovať plúca do podľa mňa maxima. Tak vliezol do bazéna. No a už ak bolo 2:17, tak ja som začala zvyšovať hlas. 2:18, 2:19, ako už som bola fakt nervózna, lebo to bolo strašne veľa. A on dal nakoniec nejak 2:42. Potom vyliezol z bazéna a to už myslím si, že on by tam zostal aj dlhšie, len my už sme ho vyťahovali, aby už to neprehnal, on bol fakt úplne celý modrý. On by si radšej aj ubližil, len aby neprehral. Zámorské NHL stále hrozí, že sa od sezóny 2004-2005 nevyhne avizovanému štrajku. Majitelia klubov chcú platy znižovať, s čím hráči nesúhlasia. Štrajk by mal trvať asi 18 mesiacov a asi všetci hráči po tejto sezóne by si mali začať hľadať angažma v Európe. Majo Hossa, Majo Gáborík, Palino začali hrať spolu, čo bolo úžasné. Prvý zápas tu na Slovane nám dali 5-0. A ani sme si neškrkli proste. Palo dal tedy famózny gól, vlastne dal si hokejku medzi nohy a ešte brankárovi takú horčicu s kečupom hodil na ústa, na bradu, tak ťažko sa to utieralo a preto sme prehrali, bo chalani v kabine zrazu hrajú proti Hossovi, proti Gáboríku, proti Demitrovi a proste mali veľký rešpekt. Nebol to Stanleyho pohár, nebola to olympiáda, neboli to majstrovstvá sveta, ale každý z nich chcel vyhrať ten titul majstra Slovenska. Po zápase si podáme ruky, porozprávame sa, ako sa majú rodiny a ideme domov, ale v tom zápase sme nepriatelia. Druhá stránka bola taký, by som povedal, možno prehnaný falošný klubizmus niektorých fanúšikov. Naozaj ten šport vybudoval v ľuďoch
také silné emócie, aj keď negatívne niekedy. Tých hráčov, ktorí prinášali vždy predtým veľmi veľa pre slovenský hokej na medzinárodnej úrovni, dokázali ich haniť po slovenských štadiónoch a viem, že to niektorí chlapci dosť ťažko znášali a boli z toho dosť sklamaní. Tá semifinálová séria, ktorá tam prebehla medzi Slovanom a Trenčinom, tak bola veľmi vyšpikovaná emóciami. Dá sa povedať, že to bolo také predčasné finále celej ligy. Prečo tí rodovcovia pískali proti tomu Trenčinu tak, ako pískali, lebo fakt niekedy sa mi zdalo, že to bolo úplne účelové. Ja, že Paolo mal vždycky nervy, že tam sa nedalo vyhrať. Ja neviem, v čom to bolo. Každý si môže možno domyslieť, ja neviem, či to je tak, alebo není. Keď sme sa chceli dostať do toho pasu, tak vždy bolo nejaké vylúčenie a vlastne mi nám vždy dali z presledky gola. Takže ako ja ľudia zaplatím tých 5000 korún, ale Lauf nás to obral, nestal zápas. Zanechal to, musím povedať, na dlho. Mám veľmi negatívne nálady do budúcne. Slovan vyradil Duklu Trenčín, obrovská radosť. Po poslednom zápase vyhlásil, že už v slovenskej extralige hrať nebude, lebo tá séria podľa mňa nebola úplne v poriadku. Na autobuse sme sedeli vzadu, popíjali sme, lebo sme vypadli a stále ten Paolo krútil hlavou, že to nie je možné. Aj keď sme hrali na konci roka už majstrovstvá sveta, tak ešte aj tam pri zavezovaní šnúrok Ľubo Višňovský si s Paolom Dimitrom niečo o rozhodcoch vykrikovali a bolo to hrozne zábavné, aj keď to bolo myslené možno položartom. Teda príchuť toho play-off tam bola cítiť ešte vtedy. Paolo vždy aj tak nás dal dokopy a aj tak sa na to zabudlo a išli sme ďalej. No. Čakala dvojičky a tam nám nastalo úplne, že najhoršie obdobie v podstate nášho spoločného života. Keď sa malý narodil, tak vedeli sme, že Zarka je v poriadku a vedeli sme, že s malým sa niečo deje, ale nevedeli to tí doktori presne identifikovať. Až postupne vlastne sme sa dozvedali, že je to úplne strašne vážny stav a že je to možné, že to neprežije. No, pre nás to bolo ako úplne katastrofa. V tej nemocnici, keď bola ona v inkubátore, vtedy vzniklo obrovské puto medzi Zarkou a Paľkom. Aj v tom žiali mi, stále mi hovorilo Zarke, stále. Vlastne tá Zarka, keď otvorila oči, tak vlastne videla len Paľka. Oni boli úplne že prepojení, neskutočne. On sa o tom nechcel baviť. My sme sa potom absolútne už o tom nerozprávali. Oni si to nechali akože iba s Majou, že my sme vlastne ani nechodili zo začiatku, ani keď mala Zarka ako jeden rok, ani dva roky. Oni chceli byť sami na vlastne na tie narodeniny. Nechceli sa o tom ani vôbec rozprávať. A my sme to rešpektovali. Mm-hmm. He would come in the locker room in LA, and if we weren't playing well, he would be one of the first guys to stand up and start yelling, start screaming, we have to get going, we have to play better. And even though his English was broken, he had no problem, you know, getting across his feelings. He one time even yelled at me. He's like, JR, you better get going. You're not playing hard enough. You got to be better. And, you know, here I am, you know, close to be a 500 goal scorer. I've been in the league, you know, twice as long as he has, but it didn't matter. Pavel had a level that he expected, and if you weren't playing there, he was going to let you know it. Conroy back in to Pavel Dimitra. Jeremy Roenick shoots, he scores! J.R.
We would go to dinner every trip together. You know, me and Lubo Vyšnávský and Pavel and a couple other guys. To bola jedna z najlepších sezón mojej kariéry a sme si to užívali s Pavlom aj život. There was no different countries. There was no Slovakia, there was no US. It was we were teammates, we were brothers. I played against him many times and he wasn't that guy that was going to inflict pain on you or hurt you. But he drove you crazy because you couldn't get the puck from him. He drove you crazy because as soon as you think you had him, he would step right in and steal the puck or beat you one-on-one. To Demitra, his pass in front, score! Vyšnávský right down the middle. Beautiful puck handling. I was always in awe because he wasn't the greatest skater in the world, but he found a way to put the puck in the net. He found a way to beat you. And it was amazing because of his hockey knowledge. And that's what I noticed about him, first of all, is his love for playing the game. It was pretty impressive. Yeah, there's a lot of stories, but some stories you can't really say on you know, on television or any kind of movie. Nicest guys you'll ever meet. He was a guy that just loved life. He's a guy that loves his friends, and he made you feel very, very comfortable. You know, Pavel would cut Lubo's skate laces every morning, and you know, Lubo didn't know who was doing it, and it was every morning Lubo had to change his skate laces because Pavel would snip his laces every morning just for no reason, just to get under his skin. A proste od neho to človek bral proste, lebo vedel, že to myslí zo srandy. And scream in the, you know, his accent, and you know, who's doing all this, you know, screaming, throwing a stick, and Pavel would just laugh. Pre mňa to bola obrovská sranda, také uvoľnenie, že konečne mám že konečne si ma niekto zobral pod krídla, no. Pavel Demitra showed me a lot about his heritage and how proud he was to be from Slovakia. And another thing, they want to be better than the Czechs. And even though the Czechs have a little bit more of a chip on their shoulder, I think the Slovaks are a little bit more friendly to be around because I think they appreciate what they have more and they work harder for it. Najsledovanejšou časťou 59 členej slovenskej výpravy boli hokejisti a spočiatku aj ich spánkový režim. Také isté problémy budú mať aj ostatné mužstva, takže nie sme jediní, ktorí prileteli dneska, takže treba sa s tým vyrovnať a podať na lepší výkon. Pozeral som na tú súpisku a všetci chalani, darilo sa nám, všetci boli takí odhodlaní. Že či by zobral aj kapitánskú funkciu, jak to aj bolo v tej dobe, tak on chcel spraviť preto maximum. Proste tá hokejová inteligencia u ňoho bola cítiť v každom jednom rozhodnutí. Naviac dôvodov tých osobnostných predpokladov bol takým prirodzeným lídrom. Bolo cítiť, že je to on, kto vlastne velí tam tomu celému ansamblu a samozrejme potom sa to prenášalo aj do celého tímu. No, Pála v šatni bolo počuť aj zo sprchy a Pála v šatni samozrejme patril k tým, ktorí mávali hlavné slovo a zabávali zbytok šatne. Keď si dal Pálo čapicu naopak, tak pol mužstva si dalo čapicu naopak. Pálo, kam sa ideme nájsť? Kam ideme? A vždy sme to riešili cez Pálo. Proste on bol taký náš líder. Hlavným objektom jeho vtipkov bol Marian Gáborík. Marian je dosť taký, sa chytia aké zápalka v niektorých veciach a proste Pálo to vedel, no on to vedel na ňoho. Aj keď Marian sa snažil dať nejaké comebacky, tak to nikdy nefungovalo. Majo sa vždy dostal do takej pozície, že už nemal z nej úniku. Proste bol v tom jednoducho vždy ten, ktorý prehral tú zábavu. To sa nejak inak nemôže povedať, len šťastie vždy vyhral. Ako ja som vždy prehrával a potom sme doberali, už som mal nervy z toho. Pálko, nerob mi už, prosím ťa, nerob mi už. Domo išiel okolo neho, že akože sa ho zlakol a toho strašne hnevalo Brambora a Demo mal z toho najväčšiu zábavu a my všetci samozrejme okolo takisto. Želáme všetkým fanúšikom hokeja doma na Slovensku krásny hokejový večer. Čaká nás prvé vystúpenie slovenského tímu.
Už je hala zaplnená slovenskými priaznivcami, ktorí merali cestu. Aj keď sme vedeli, že tam sú veľmi silné týmy, ale verili sme si aj. A hneď prvý zápas s Rusmi sme ukázali, že ten hokej vieme hrať a že môžeme poraziť aj tých najsilnejších. Na opačnej strane si vybral Marianoho súpavu Demitra, je to gól! Novopečený reprezentačný kapitán sa v 10. minúte uviedol spôsobom, ako sa patrí. Marian Gáborík startuje, gól! Marian Gáborík, gól! Marian Gáborík príležitosti na to, gól! V základnej časti sa mi zdá, že sme neprehrali, takže boli sme dosť takí nabudení, že všetko išlo podľa plánov. Samozrejme až na to prvé play-off, prvý zápas play-off. Znova prišla nešťastný Češi. Výborne to spravil Šatan, ale tá prihrávka už nebola až taká smelá a Ružinský ide sám na Budaja. Martin Ružinský oslabený. Ako keby sme prestali hrať a zlákli sme sa nejakou rešpektu a oni trpezlivo vyčkávali. Už druhý raz tejto časti hry to dobre spravil Štrbák, ale teraz pred našim bránkoviskom neodstavený český útočník. Gáborík, Marian Gáborík, dobrou skúšenstvo, gól! Marian Gáborík nám dáva nádej! Formáci nahradil Mareka Svatoša a v tomto zápase našu druhú útočnú formáciu Jurčina. Tak toto je smola. Milan Jurčina trafil priamo do tváre nášho kapitána Pavla Demitru v polovici 54. minúty a kvapka tam krv z Demitrovej tváre. Nešťastnú strelu chytil rovno do oka a tam sa jeho sezóna, dá sa povedať, že skončila. Takisto sa skončila aj pre LA, lebo ďalší hráči v týme sa zranili a my sme tedy nespravili ani play-off. Na to vyhodili trenera, počas leta vyhodili manažera a na to hneď bol Palo vymenený do Minnesota. Bolo asi 2 hodiny v noci a Palkovi zvoní mobil. Zdvihne a tam mu po anglicky hovorí, bol si vytradovaný do Minnesota. Poštor na jednu telefón, kde Palino nevyberaným spôsobom nadával na Maja Gáborika. Ja som bol tiež veľmi milo prekvapený, že ho vytradovali, ale že by som do toho zasiahol nejakou akčne alebo tak nejak, to sa nedá povedať. On si vyžiadal Palka a my celá rodina sme sa museli vlastne kvôli nemu ako presťahovať z krásneho mesta do proste zimnej diery. Ťažko hráč ovplyvní niečo do nejakej veľkej miery, aby sa to stalo, ale nejaké malé prstíky tam možno boli. Myslím, že nakoniec potom aj s Majou, aj s deckami si to nejako obľúbili a tam bola veľká sranda. Keď som si ráno zapla telku, tak len kvôli tomu, aby som videla, že koľko stupňov bude, ako počas dňa, keď nabehlo, že minus 15, tak začala som normálne chytro deti obliekať, že ideme von, kým je minus 15. Zavolal Mike Gillas Palkovi, vlastne jeho agent, a hovorí mu, že už nemôže byť jeho agent, lebo sa stal generálnym manažerom Vancouver Canucks. Well, I was. I only represented 18 to 20 players at any one time, and we ended up being very close and spent a lot of time together at different points. A ja som ten Vancouver od prvého momentu, jak som tam prišla, tak som sa do neho úplne zamilovala, aj Palko. Bolo to jedno fakt asi z najkrajších miest na život, by som povedala. Keby ešte aj ten hokej nebol taký nešťastný, jak bol pre Palka, tak to bolo úplne krásne obdobie.
Z začiatku to vyzeralo celkom dobre. Z začiatku aj dokonca sem tam hrával s Bratmi Sedinovcami. Ten tréner ako keby mu neveril. A to je najhoršie, čo môže pre hráča byť. A mal nejaké meno a to meno si myslím, že mal vynikajúce. A ten tréner ho zaraďoval s takými hráčmi, s ktorými nemohol a nemohol vyniknúť. I think Pavel Dimitrov worked very hard in this game tonight. The coach certainly with his demotion down to the fourth line to start this game tonight, really an insult to a player of this caliber. Do toho prišlo to zranenie toho ramena, ktoré sa vlastne tiahlo až z tej minulej sezóny. Veľakrát nastupoval cez bolesť a najväčší problém bol, že Palino mal obmedzenú hybnosť ramena. Raz to povedal nahlas, niekde v lese, keď sme boli sami, že možno, že sa mu to ani nepodarí rozhýbať, že možno, že to je záverečná pre neho. On by už v tom Vancouveri to zavesil, keby nebola olympiáda. Vlastne sa udržiaval, síce nehrával, lebo bolo to rameno, ale robil všetko preto, aby bol na olympiádu ready, aby ho to hlavne nebolelo. Že on sa vlastne dostal do vážneho zdravotného problému v novembri a veci sa mu akoby neriešili, alebo riešili sa veľmi pomaly. Napadol ma človek, ktorý ho raz dostal z takého zranenia, z ktorého mu tiež Američania nevedeli pomôcť. On sa volal Palko Purdek. There was a physiotherapist in Slovakia that he thought could really help him, so we sent him over there for I think 2 to 3 weeks so that he could work on him and try and get his shoulder progressing a little bit quicker. Po dvoch týždňoch prišiel rovno nejak 2 dni pred Vianocami, ja som zostala s deťmi vo Vancouveri. Vrátil sa a normálne strieľal na bránu a zrazu to všetko bolo také uvoľnené. Výsledok je známy. Ste na olympiáde, bo jeden z najlepších hokejistov, ten jeho gól proti Švédsku z ľavej strany do vinkla, kde to rameno vykrútil, tak to bol presne výsledok toho. Ľudia, ktorí si prišli tú olympiádu pozrieť na živosť tých domácich, ho vnímali ako svojho a chcel potvrdiť vlastne tú svoju úroveň, čo som myslím, že veľmi podarilo. Je to ešte viac ako majstrovstvo sveta, je to ešte viac ako Stanleyho pohár v finále. A keď hráte ešte za svoju krajinu a v Palovom prípade, keď hrá vlastne doma vo Vancouveri. Ďalšia možnosť pre našich rozhodnúť. Pavol Demitra sa o to pokúsi. Ten vie dávať také, v takýchto momentoch góly. Spomeňme si na ten blafák, ktorý nasadil Vokounovi v Helsinkách. To nebolo samostatný nájazdok, to bolo priamo v hre. Teraz mu prajeme repete proti Brizgalovovi. Všetci chlapci na našej striedačke sa držia okolo ramien. Ľudia, keď videli ten celkový nájazd, keď sa rozbiehal a išiel úplne do strany k tomu mantnelu, sa začali na seba pozerať, že čo sa ide robiť. Ja som sa začal smiať na striedačke a hovorím, no nechcel by som byť tým ruským brankárom. Pavol Demitra skúša oblúk z opačnej strany. Demitra. Gól! Gól! Pavol Demitra dáva gól! Vyhrávame nad Rusmi! Pavlo Demitra a jeho priam ideálny kružnicový oblúk, ktorý vykreslil... Urobiť takýto nájazd práve na takomto, na takéto scéne, ako je olympiáda a s tým zakončením, to bolo vlastne geniálne a myslím si, že to bude gól, ktorý bude vždycky spájany s Palom. Vidieť, jak si to aj on užíva, tak celé mužstvo úplne ináč začalo reagovať a začali sme si veriť od toho zápasu. Vlastne ten zápas nás naštartoval v celej tej sérii, čo sme mali na olympiáde. Plniaceho Andruša teraz bude strieľať Demitra. Tak to bola krásna akcia. Marian Gáborík 2-0. Hoca, Gáborík z prvej a dáva gól! Demitra vypálil a prestrelil Rusa. Druhá využitá presilovka. Gól! Na druhej strane Mariano Kajto prečistenie. Hoca! Ešte to je to gól! Gól! Tomáš Kopecký! Blitzkrémová delovka. Sekera gól! Gól nepadol!
jsme v semifinále olympijského hokejového turnaja. Slovensko je tam, kde ještě nikdy nebylo, mezi nejlepšími 4 týmami olympijských 5 kruhov. Slovensko vyzve v semifinále doma tu Kanadu. Našich hráčov čaká životná skúška, zápas ich doterajších kariér. Štrbák, ktorý prišiel o hokejku, zima opäť a... ...by sa nepodarilo odohrať tu, ale Šatan ho zastúpil, opäť ho inkasujeme. Tá Kanada nás v podstate 50, asi 4 minút drtila. Veľa na Haláka a dostávame tretí gól. Ako ten zápas išiel ďalej a ďalej, sme hrali lepšie a lepšie a už vlastne v tej druhej polovičke toho zápasu sme boli lepším tímom. Budeme hrať presilovku. Ešte Višňovského aktivita, jeho pokus, gól! Slovensko znižuje 1-3. Tak poďme chlapci, ešte to skúsme. Už bolo len otázka času, kedy by sa nám podarilo znižiť, respektíve vyrovnať. Znovu sa mu podarilo získať tu Grišo, máš tam Michal Hanzuša, Zetikov Beken, je znižené! Gól! Gól! 2-3! My sme videli, že stále máme šancu, lebo oni vyhrabali iba o gól. Dvaja naši centri sa stretli za bránkou. Hanzušov chrbát masírovaný do tým, jeho spolúhráč Pecký minul, za päti páli Višňovský! Ešte prichádza príležitosť pre Hosu. Čarov backendový pokus. Kanaďania sa vrhajú do slovenských striel. Čo im tam sily stačia. Ešte trvá nápor. Posledné semifinálové sekundy. Marian Hosa, Višňovský vie vystreliť. Aj Marian Hosa vystrel. Tec, Štipela, Dimitra minul bránku. Mali sme na dostrel. Finál, semifinálové predĺženie. Posledné sekundy. Lenno povedal, že to bolo proste tak rýchlo, že to bolo taký zlomok a ešte nestál úplne stabilne, že nepodarilo sa mu ten puk zvyhnúť. To, že ako by sa to bolo vyvíjalo, tom by Luongo vedel rozprávať svoje. No a to nás trošku tak po zápase mrzelo, že nejakým zázrakom sme mohli byť favorita celej olympiády. Ďakujeme chlapci za krásny hokejový zážitok a zajtra budeme držať palce. Fínsko, obrovská šanca vyhrať medailu z olympiády, čo by bolo niečo neskutočné. A už predtým, ak sme si išli lahnúť pred zápasom, tak sme o tom dospalým hovorili, že to by bolo niečo perfektné získať tú medailu. Hára čaká opäť na možnosť, aby vystrelil Gábory, gól! To ste počuli v ruchových mikrofónoch, ten pokyn 10 sekúnd, gól! Gól! Marilov sa vedieme, 2-1 a ešte bude pokračovať naša presilovka. Nebo ďaleko Dimitra od toho, aby získal tu, ale tu je Marian Hosa, má proti sebe iba tu Omaru Tuho. Hosa, prihrávka na Dimitru, gól! Gól! Gól vo slavení, vedieme v súboji o bronz, 3-1! Ale potom prišla tá nešťastná tretia tretina, prišli vylúčenia nešťastné. Prišlo viacero chýb, ktoré sa stali na ľade, ale aj mimo neho. Potom, ak sme začali dostávať tie góly, tak takého Dema nasraného som ešte, dá sa povedať, v živote nevidel. To sa nedá opísať. Ako sami si prejať takýto zápas o medaily, tak to je neobriteľné. Je aj známe v tých užších kruhoch, že počas zápasu o 4. miesto vybuchol v 3. tretine na trénera. To nás bude, tak povedať, strať do konca života. Ako toto je, to sa nedá opísať. Skončili sme 4., čo nie je hamba. Ja si myslím, že 4. miesto nikoho nezaujíma, takisto my sme. Ako byť 4. alebo posledný, je to presne to isté.
Nedá sa to opísať. Ďakujem za rozhovor. He was, in my opinion, one of the top two, top three best players in the 2010 Olympic Games. Jednoznačne Paľo bol náš najlepší hráč. Keby sme ho nemali, tak určite tak ďaleko by sme sa nedostali. The all-tournament team for being one of the best players in the tournament. I remember talking about him on television a lot because he stood out over everyone, even at his age, playing against such the young guys. It was really impressive. To bol jeho životný turnaj a je len škoda, že sme ten turnaj nezavršili ešte aj tým tímovým úspechom. Rozgo jedného dňa prišiel a hovorí mi, čo by si povedal na Jarusa. Dávajú mi možnosť, že môžem byť každý mesiac doma. Akurát ako sme sa o tom so ženou bavili, ako sú to obrovské výhody, menej zápasov a viac prestávky, takže hovorím, ako som nie najmladší, takže toto je pre mňa úplne ideálne. Chceli by sme sa trošku túto na horách povenovať deťom a trošku, aby si zdokonalili lyžovanie, ako veľmi sa sem tešili a hlavne, že si tu veľa oddychneme. Palinovi prischla prezývka Otec roka. Tak on bol pre nich šťastný. On ich zbožňoval. Deti si s ním mohli absolútne robiť, čo chceli. Úplne oni ho mali omotaného, totálne okolo prsta. Išiel trénovať o 5. o 6. ráno, len preto, aby mohol stihnúť s deťmi byť. Ja keď som videla ich troch, tak ako keby som videla viac menej tri decka. Vlastne on bol jeden z nich. On si s našimi deťmi dobiehal to také, dá sa povedať, také detstvo, ktoré, tú časť detstva, ktorú ako keby nemal. Tak ahoj, Majka. Servus, ahoj. Čau. Mi sa páči, sadnite si. To je taký hluk toto. Teraz nie ste spolu, teraz ste nevycestovali za Palom. Ako to funguje teraz? Teraz sme boli rozdelení. Ako my sme vlastne po minulej sezóne ešte, teda ja som osobne ako už nemal záujem hrať, takže všetka zasluha je Majkina, že ma prehovorila, pretože ja som si zobral iba zo pár hokejok domov, len kvôli tomu, aby som s malým korčuloval. A prečo si nechcel hrať? Jako, nejak ma to prestalo baviť. Ale... prestalo ma to baviť. Ja som už bol rozhodnutý, že je koniec. Ako chcel som byť doma, chcel sa venovať deťom a rodine. A ja som sa zlakla, že potom bude domov stále. nechcela mať doma, tak ma poslala do Ruska. To bude prasať. Pôjde mi drgo. Byl to takový typ hokejisty, ktorý ja mám rád. Proste, že on v podstate byl komplexný, on měl všechno. Byl velice chytrý hokejista, v tu dobu už vyzrali s perfektní přihrávkou a hlavně přes silových hrách měl úžasné nahrávky přes hokejky a do tutových pozic. Oblíbili se ho celé a Roslavil si ho okamžitě oblíbil. S Josefem Vašíčkem a s Karem Rakunkem to byly hvězdy toho týmu a na nich celé to mužstvo vyselo předtím. Ten hokej ho velmi bavil, že byl technicky, nebyl až tak fyzicky velké ihrisko a on si ten hokej užíval a mal nejlepší sezonu. Utvoril tam nějaké rekordy v play-off a tam chytil druhý dých a začal ten hokej zasmať rád a túžiť po ňom. Podľa mňa to úplne nám padlo vhod to Rusko, ako aj nám dvom. A ty to tak vnímaš, Palo? Tak ako ja musím povedať, že nie, že mi to padlo vhod, ale určite mi to pomohlo. Keď sa chystajú teda majstrovstvá u nás, už máš, ja neviem, ako ja byť hokejista, ťažká predstava, ale už by som mala také niečo, také pocity v žalúdku, lebo všetci to riešia, všetci sa tešia, všetci vo vás vkladajú ohromnú nádej, bude to na Slovensku. Že či máš iné pocity, ako keď si išiel na iné majstrovstvá? Chceli by sme ešte vlastne pre Slovensko vlastne niečo spraviť a ako, ono sa to ako ťažko hovorí, ale toto bude asi ako jeden zase z tých dobrých výberov a ten najsilnejší, pretože tá naša generácia už končí, takže hovorím, ako uvedomujem si to a dúfame, že odohráme ako ešte nejaké veľmi dobré zápasy a dostaneme sa čo najďalej.
médiá to strašne medializovali a ľudia boli úplne nadšení. Nový štadión, majstra sveta, spravíme jeden dobrý tím, ideme na medailu. Spočiníme ten Vancouver a ukážeme ľuďom, že tá stará generácia, že bola najlepšia. Všetci hovorí o tom, že prvýkrát zažijeme to, aké je to ťažké hrať pred domácim publikom a videli sme iné mústva, ktoré hrali doma a tí turnajov boli neúspešní. Ten tlak je enormný, keď sa hrá doma, to som prvýkrát takto zažil. Kamaráti, ľudia, čo s nami, všetci telefonovali pred tými zápasmi, chceli lísky a milión všelijakých vecí v tej hlave toho hráča sa odohráva. A tak strašne sme chceli, tak strašne všetci potom túžili, aby tým ľuďom ukázali, že sme boli najlepší, že až nám to nešlo. Ulman. Výborný zákrok Ivana Majeského, ale v zápätí mu Ulman vykopol z rúk hokejku a prehrávame 0-1. Ak sme stlačali tie hokejky, chceli hrať čo najlepší hokej, tak práve opak bol pravdou, že my sme hrali hrozne. Šuc zastavil čistým spôsobom Hosu. Prečíslenie 3-2 a prehrávame 0-2. A mohli sme robiť, čo sme chceli, ale proste ono nám to tu absolútne nevyšlo. Už je na rade a pozor na Nemcov, ktorí vedú 3-0. Vtedy sme zažili niečo nepredvídané, že tí ľudia, čo sú na Slovensku zvyknutí, keď sa nedarí dosť kritizovať a otočiť sa chrbtom, tak vtedy tá atmosféra v tej hale bola neuveriteľná. Oni nás vôbec nevypískali, oni boli úplne perfektní a ešte nám tlieskali a boli sme značení a za čo? Dá sa povedať, že ja neviem, 9., 10., alebo neviem, koľko tí sme už skončili. No. Ja som mal pocit, že v tom čase sa zmenila kultúra našich fanúšikov, že vtedy vlastne videli, že aj za tie roky, čo sme robili predtým, aj za to, čo Demo robil, vedel, že Demo sa lúči, že proste čo urobil pre ten slovenský hokej, že koľko to ho odovzdal. Spravil to asi tú rozlučku spontánne. Plánoval, nepovedal o tom svojej manželke ani mne. Ja som niečo mala dohodnuté, ja som to strašne chcela zrušiť. Nešlo mi to zrušiť. Taký očividný, ako pod piatimi kruhmi, ale... Volá mi kamarátka, že nech si zapnem telku, že tak som si chytro zapla televízor a vlastne tam vidím Pálka, ako tam proste plače. Pre mňa to bolo možno emotívnejšie, ako keď sme vyhrali majstra sveta, lebo proste hráme ten hokej pre fanúšikov a takto sa poďakovať a rozlúčiť s niekým, kto robil pre ten šport slovenský strašne veľa. A v celých tých súvislostiach, ktoré boli vtedy, bolo neskutočné pre mňa. To jeho vnútra, keby to cítilo. Tá jeho duša asi sa chcela rozlúčiť s tými ľuďmi a dá sa povedať, že to nebola rozlúčka, že sa učí s hokejom, ale aký by sa učil s týmito všetkými ľuďmi okolo. Pálkovi to podľa mňa došlo na tom lade, že tiež vôbec nečakal pred zápasom, že takto ho to celé dostane emotívne, tak ja to isté som pochopila vlastne, až keď som zapla ten televízor. Strašne mi bolo ľúto, že som tam nebola. S ním. 77 zápasov, 27 gólov za reprezentáciu, 5 svetových šampionátov, 3 zimné olympijské hry. Čo to pre teba znamenalo reprezentovať Slovensko? Úplne všetko, ako sme tu, ako úžasná partia, ako títo chalani, ako sme tu. Pre mňa sme dobrí kamaráti a on sa ťažko to opisuje. Hovorím ako niečo úžasné a hovorím ako tento šport, ako chceli sme ísť čo najďalej, chceli sme sa odiačiť, ale hovorím ako toto. Tako hrať pre takýmto publikom a títo ľudia, čo nám vytvorilo, ako je to úžasné. Pálko, viem, že teraz sú rôzne myšlienky, ale ten najkrajší moment z reprezentácie, je to zakrútenie vokov nových nôh a bronzová medaila v Helsinkách. Áno, určite áno, ako tá medaila, ako človek, keď vyhral tú medailu a ako v tom istom čase sa mi narodil ako môj syn a hovoril, ako tá medaila, aj tá olympiáda, ako to bolo niečo úžasné. Ďakujem pekne.
A čo budeš potom robiť, keď už nebudeš hrať hokej? Tak to vôbec neviem. Ako budem sa venovať ako určite rodine. Rodine. Sa bojí. my máme takú dohodu, že vlastne keď skončí, tak vlastne Majka nastupuje. Takže... Hokej? Nie hokej, ale tá robota. Tak ja sa budem starať o deti. A... Mm-hmm. Absolútne som nerátal s tým, že Palo by uvažoval nad tým, že ešte pôjde na ďalšiu sezónu. Proste povedal, že rok bol bez rodiny a že to stačí. Chcel naozaj skončiť hokejom. Boli to nekonečné debaty a ja som ho prehovoril, aby hral ďalej. On videl svet, civilný svet teda mimo hokeja počas prestávky v lete úplne ináč, ako je reálny svet, reálny život. A mal ho tak trošičku zidealizovaný, tak som sa mu snažil vysvetliť, že v tom veku, keď skončí, tak zrazu zostane vzduchoprázdne, čo robiť ďalej. Keby jeho manželka Majka nemala rovnaký názor, ktorú tak či tak mu išlo v prvom rade o rodinu a keby Majka povedala, že nejdeš, tak by nešiel. Nedá sa povedať človeku, ktorý žil hokejom od malička, že skončí kariéru. To musí vysloviť on. Ale tam bol ďalší element a to bol Rachunek. Karel Rachunek hovorí, že dohodol som sa s bratom, idem do Sparty. A Palino povedal, tak nejdem ani ja. My sa dohodli, že skúsime spraviť ten Gagarinov pohár spoločne, lebo mali na to, zobrali brankára, mali na to tým, že buď to skúsime spoločne, alebo nejdem ani ja. Tak sme sa dohodli. A po týždni mu Rachunek zavolal, že teda dobre, teda, že idú. Tak sa dohodli, teda, že dobre, že posledný rok potiahnu, že spravia titul a že končia. Ale nejakých 5-6 dní bol v tom teda, že končia aj. Tak 16. augusta sme odchádzali z domu na letisko a normálne, že bolo ticho a normálne ja som mala vtedy chuť otočiť auto a že nech nikam proste nejde a potom sme sa tak aj na seba pozreli a on hovorí, že mi sa tak proste, mu sa nechcelo. Proste nechcelo, ale jednoducho vybudovaný ten systém, na ktorom on fungoval. Proste rozlúčiť sa s niečím, čo od detstva on robil, to je podľa mňa veľmi ťažké. A vlastne tam prevalcuje potom to, tá vášeň k tomu hokeju a k tomu, že to nevie od toho sa nejako oddeliť. Tak vlastne prevalcuje možno aj taký ten vnútorný hlas, ktorý človek by možno mal podľa mňa počúvať. Som ho ukľudňovala, hovorím, za chvíľku prídeš domov, proste to ubehne, za chvíľku sú Vianoce a koniec, už budeš si len užívať. Budeš predstaviť, že budeš mladý, budeš mať 36 rokov a budeš vlastne, ešte ti to bude aj chýbať. Sme si potom zase to otáčali proste na srandu, že aby sme uľahčili ten odchod, to rozlúčenie sa. No a vlastne toho 16. augusta som ho odviezla a vlastne odtedy som ho už potom nevidela. Скорость растет, параметры в норме, 130, 150, 170, 190, 210. Взлетный. 220, 230. Наверное, стабилизатор. Взлетный. Взлетный. Стабилизатор. Что ты делаешь? Взлетный. Взлетный. Sa nedá utešiť, nedá sa pomôcť. Človek nemôže povedať, že však to bude dobré. Vie, že nebude.
Pálko, pole, demo, hlavička, tuleň. Vždy budem na teba spomínať s úsmevom, pretože tak si žil a nikdy nezabudneme, čo si pre nás urobil a čo si pre každého z nás znamenal. Sľubujeme ti, že tak, ako ty si tu bol pre nás, budeme tu aj my vo dne v noci pre tvoju rodinu. Pripravení pomôcť, keď to budú potrebovať. Môže sa na nás spoľahnúť, ako sme sa v každej situácii mohli spoľahnúť my na teba. Bol si hokejovým bohom na lade a do hokejového neba si aj odišiel. Dozeraj tam na nás hora a odpočívaj aj v pokoji, tvoji chlapci. Výborný. Čo sa vám na ňu páčilo? Že robil dobré kľúčky. Dobre nahrával. Dobre nahrával. A kto chce byť ako Paolo? Ja. Sunny. Yesterday my heart was filled with rain. Čo to mal za motorku? Takú maličku. Nie, maličku. Išiel tu na do tej zakrutky a bolo to niečo také napršané, ako možno teraz trošku slizké. Tak úsmevý, ako pozeral, že kade kde ide a zrazu začal štrkať. Stúpačka mu zavadila. Tam padol aj v tú motorku. A proste mali vidieť tú rýchlosť, ako odtiaľ odišiel. Proste, kto ma videl, nevidel, okamžite prejde, že ja som to nebol. Vychádzame zo sprchy a tam obrovské zrkadla a zrazu, že ježiš, toľka krása, no takže on tak sa pozdravil na seba. Ani si zrazu nevedel a niekde našiel parochňu a chodil s parochňou. Ale vždy, keď si dal tú šildovku, ako som spomínal, keď si ju dal dozadu, tak už sme vedeli. Je to, ako by bol na hlade kreatívny, tak vedel byť kreatívny aj na týchto žúroch. Palino v najväčšej euforii na tanečnom parkete, on to vždycky musel roztancovať. Tie tanečky sa nedajú popísať, ja si myslím, že to je originál. Keby tu bol medzi nami, tak určite by bol v Let's Dance a ja si myslím, že on by šiel z kola do kola len preto, lebo ľudí by rozosmial, takže... Palino sa vybral za disc-jockeyom, chcel si nechať zahrať slovenské pesničky. Keď to bolo ešte v Trenčine, tak to ešte bolo jakž tak, ale keď to bolo v Amerike, tak už to bolo také celkom zvláštne. A naozaj to robil za každým a vždy. Vedel požurovať veľmi dobre. Kúpil si Bentley.
tak chodil ja a Bentley. Zobral malého Lukasa, on mal asi 3 roky vtedy, zobral, že ide si umyť auto, ale neviem čo, lebo bolo úplne čisté, ale išiel na umývarku. No a on vybehol, že ide zaplatiť umývarku, sa vrátil, samozrejme malý mu zavrel palo, celú umývarku úplne zabrzdil a on to okno nerozbil a on hodinu a pol prehovoril Lukaska, aby otvoril, aby stlačil tento gombík. Samozrejme, Lukasko si je vychutnával a všetko mu vrátil, čo mu palo robil zle. A po hodine a pol a 5 kilometrovej rade na umývarku nakoniec malý otvoril gombík, ale to sklo nerozbil. Asi tak, no. Takže to bolo Palko a Bentley, no, takže on to auto miloval úplne. Rád sa pekne obliekal, mal k tomu blízko. Oh, the fashion? Terrible dresser. He was a terrible dresser. In the 90s, he dressed like he was in the 80s. And in the 2000s, he dressed like he was in the 90s. Didn't care how he looked. He only cared about how he played. And he only cared about how he treated his friends. And, yeah, he was a fashion faux pas, but we loved him nonetheless.